Väzeň 75432, ranná kontrola. Áno, pán riaditeľ Bailey, som pripravený na obhliadku. No vitaj v pekle, zločinec. Toto je Baileyho väznica a ty si tu navždy. Toto je ako poskladané väzeň, to ako sa má vetrať ten paplón. To čo je toto, to ako sme sa učili skladať? Haló? No hneď pôjdeš na samotku, jasne. Bez okien do tmy, samozrejme, 2 dní nebudeš jesť, nie to je jedno úplne akože. To čo má byť toto? Kde sú Moresi? Si vo väzení, dobre nie na dovolenke. Tak sa láskavo toho budeš aj chovať, jasne? A poďme, dávaj! Idem si to uložiť, pán riaditeľ Bailey. Je to v poriadku? Není to v poriadku, väzeň, ale je to aspoň rovno. Pravidlo číslo 1, kedykoľvek mi prejdeš cez tú väzeň, musíš sa ukloniť, rozumieš? Dobrý deň, pán riaditeľ Bailey. To je ono, toto je tvrdá väznica, disciplína musí byť. Vidíš, že druhé pravidlo si pamätáš, vždy keď vojdem do miestnosti, oslovuješ ma. Dobrý deň, pán riaditeľ Bailey, jasne? No ja skôr poviem, že Boh ochraňuj moju trpezlivosť. Dobre, píšem si väzeň, poznamenané, jasné. Možno dáme celú bez okien, ešte sa rozmyslím. Ale jak poznamenané, veď som nič nepovedal také hrozné. Pán riaditeľ Bailey. Nie pán riaditeľ Bailey, ale dobrý deň, pán riaditeľ Bailey, jasne? Pán riaditeľ. Ešte raz sa ma dotkni. Dávaj si pozor, aby mne náhodou neušiel obušok, lebo taký budeš modrý, že aj uvidíš, jasne? Tu čo je to tu? Väzeň 75432 závažne porušuje väzenské pravidla, týmto pádom pôjde na samotku, bez diskusie a bez diskusie. Ale ja nechcem ísť na samotku. Ale pôjdeš. Ukázite sa prác na samotku, väzeň, jasne? Pome, dávaj do tmy. Dávaj, pozerám sa na teba. Pome, kráčame. Čo je? Hej! Pravidlo číslo 3. Ak má väzeň posledné sústo jedla, vedzme to, že kúsok jedla, tak je to moje. Bez diskusie, áno? Hovorí pán riaditeľ Bailey. Bailey, ak mi vezmeš posledný kúsok pice, tak potom uvidíš, čo je to skutočný trest. Aha, máme tu prípad agresívneho väzňa. Dobre, píšem si, mám tu poznamenané, jasne. Väzeň 75432 sa odteraz posudzuje ako vysoké riziko. Rozumeno? To akože prečo? To už nedáva logiku normálne. Lebo sa mi nepáči tvoja nálada, rozumieš? Väzeň 75432? Je ti to jasný? Teraz ma počúvaj, väzeň. Keď ti dám na výber po A, dáš mi všetky svoje peniaze na granule? No, alebo po B, stráviš zvyšok života v tejto väznici. No, čo si vybereš, Normálne pôjdem do Kauflandu a kúpim ti najlacnejšie granule, čo tam budú mať. 10 eur 15 kg, dobre? Pomleté obilniny, rýža, žiadne mäso. Nesprávna odpoveď, zostávaš tu navždy. Bohužiaľ. A za tvoje drze reči dostávaš extra trest. Dneska ťa čaká 12-hodinový smutok, dobre? Prosím, veď to mám aj tak, keď vidím účet za nájom. Tak možno pridám aj trest neustáleho dozerania, dobre? Budem ťa sledovať celý deň bez mrknutia oka. No veď uvidíš. Ale veď ty takto na mňa čumíš od rána, každý deň, celý čas na mňa takto čumíš, že... No samozrejme, lebo tak funguje disciplína vo väzení. No ale to by si ty musel niečo o disciplíne vedieť, vieš? Možno som bol na teba trošku tvrdý, no, možno ti dám šancu, no. Fakt by si mi dal šancu? Fakt? Juchu! Možno ťa aj pustí z väznice, kto vie? No ale, nezdá sa mi to. Čo za tým je? Bailey, čo za tým je? Ak mi hneď teraz prinesieš pizzu, si voľný. Nie, pes nemôže jesť pizzu. Chceš, aby ťa bolo brucho? V žiadnom prípade žiadna pizza nebude. Určite nie. Zabudni. Takže ostávaš tu navždy a ešte ideš na samotku ako bonus. Na samotku znova nie. Nie. Idem ťa skontrolovať, hej, som tam. Môžem sa na to rovno vysrať. Furt tu na samotke sedieť v tme. Máš tam aj hajzlovú kefu. Bez okien, bez ničoho. Aspoň, že hajzel papier tu je. Máš blbé pripomienky, mám ti zobrať aj tú kefu, čo? Dobrý deň, pán riaditeľ Bailey. S Bohom doživotný trestanec. Vidíme sa na druhom svete. Čau. Zostanem tu navždy. To spolu si zavrem.
To, čo má byť, som povedal, dvere budú otvorené, si tu zatres, dobre, nie na dovolenke, to není verné z hotel toto. Samozrejme, no, a budem tu čakať, jasné? Nikam neújdeš, samozrejme. Si vo väzení.